Kniha Zjavenia je APOKALYPTICKOU kvôli VIDENIAM, symbolom APROROCTVAM konca času, ktoré sa vzťahujú na budúce udalosti a koniec sveta. Vitajte na BIBLICKOM štúdiu Zjavenia Ježiša Krista. Prejdeme si knihu Zjavenia. Volám sa Maranda a budem vašou VEDOUCOU. Do konca biblického štúdia POCHOPETE nasledujúce kľúčové aspekty. 1. Vízie, symboly a interpretácia 2. Autorstvo a kontext 3. Kľúčové témy AUČENIA. Poďme na to. Kniha Zjavenie je poslednou knihou kresťanského